priestoroch Nitrianskej galérie dnes podvečer pri príležitosti jednej zvláštnej až jedinečnej výstavy. Táto výstava je jedinečná predovšetkým v tom, že prezentuje ilustrácie 20 rôznych slovenských aj zahraničných výtvarníkov k básnickej tvorbe jediného autora. Každého výtvarníka zaujala iná obsahová línia básni, ktorá ho výtvarne posunula do jedinečnej umeleckej polohy. Výtvarné prepisy vznikli rôzne, spontánne, i trpezlivé, stručné, i aj podrobné, konkrétne, ale aj s jasným koncom. Jozef Lajkert je známy nezvyčajným vzťahom k výtvarnému umeniu. Založil a viedol 4 galérie, v súčasnosti pod jeho vedením úspešne funguje a pracuje Nitrianská galéria na Schodoch. Ako syn knihárskeho majstra má mimoriadny vzťah ku knihám a nielen k ich obsahu, ale aj k výtvarnému a grafickému spracovaniu. Preto mu tak veľmi záleží na vydaných knihách a za každým veľmi starostlivo hľadá ilustrátorov, ktorí by čo najvystižnejšie a najlepšie pretlmočili myšlienkovú hĺbku jeho poézie do grafickej a výtvarnej podoby. Koľko zloby a nenávisti je medzi koreňmi a konármi. Človek je nepolepšiteľný ako milión ráz predtým a nepoučiteľný. Boh najlepšie vie, čo za ovečky stvoril. Je tak trochu ľúto, že v súčasnosti tie ilustrácie veľmi nevychádzajú v knihách, pretože sa šetrí na všetko a na každom a v prvom rade na kvalitných ilustrátoroch. Ale ja tvrdím, že kniha bez poézie to je ako dom bez okna. A okno potrebuje mať naozaj aj muškáty, krásne záclony a to sú tie ilustrácie. Takže máme byť na čo pyšní, že máme takýchto vynikajúcich ilustrátorov. Ešte